Bahenný vulkán. V srdci východného Ruska, na ostrove Sachalin, sa nachádza neobyčajný bahenný vulkán. Keď sa naň pozriete zhora, prekvapí vás jeho neuveriteľná podobnosť s obrovským ľudským okom. Fotografie urobené fotografom Michailom ukazujú centrum vulkánu ako zrenicu obklopenú bahennou hnedou dúhovkou. Tento vzácny a fascinujúci pohľad bol zachytený počas jednej z erupcií, keď bahno vyvrhnuté z vulkánu sa rovnomerne rozprestieralo a vytvorilo vzor pripomínajúci ľudské oko. Bahenné vulkány sú výsledkom pôsobenia plynov a tekutín unikajúcich zvnútra Zeme. V prípade tohto vulkánu po prudkom náraste tlaku je bahno vytláčané cez trhliny a vytvára neobyčajné vzory na povrchu. Prepadliská, ktoré vznikli počas podzemných explózií ložísk metánu v posledných rokoch na území Sibíry. Začali sa objavovať tajomné zapadliská. Výskumníci boli znepokojení obrovským kráterom, ktorý sa náhle objavil na západnej Sibíri v auguste 2020. Symetrická obrovská diera mala 20 metrov šírky a 30 metrov hĺbky. Istý čas vedci si neboli istí, čo mohlo spôsobiť jej vznik. Avšak štúdia publikovaná v odbornej tlači tímom ruských vedcov túto záhadu vysvetlila. Z nej vyplýva, že nahromadenie metánu pod povrchom Zeme explodovalo a vytvorilo kráter. Poznatkami o plynoch, ktoré unikajú z regionálnych jazier, riek a pôdy, viedli k záveru, že metán naplnil jaskyňu v ľade, čo spôsobilo nárast tlaku a explóziu, ktorá nakoniec viedla k vzniku krátera. Tento jav je priamo spojený s otepľovaním klímy. V posledných 20 rokoch začali niektoré oblasti arktickej večnej zamrznutej pôdy rozmrzať v dôsledku rastu globálnych teplôt. Vrstvy pôdy, ktoré boli predtým zamrznuté, sa stávajú natoľko teplé, že sa v nich prebúdza mikrobiologický život a rozkladá organickú hmotu, čo vedie k uvoľňovaniu oxidu uhličitého a metánu. Dedina Šojna pohltená pieskom. Táto malebná rybárska dedina na severe Ruska je symbolom boja človeka s prírodou. Nachádza sa na polostrove Kanin. Šojna bola založená v 30. rokoch 20. storočia rybárskymi rodinami, ktoré prilákala hojnosť rýb v Bielom mori. Avšak nadmerné čerpanie morských zdrojov spôsobila ekologickú katastrofu. Zničila morské dno a ovplyvnila migráciu pieskov. V dôsledku toho väčšina dediny bola pohltená piesočnými dunami, ktoré sa pohybovali pod vplyvom vetra. Dnes je Šojna tieňom toho, čím kedysi bola. Viac ako polovica dediny je zasypaná pieskom a obyvatelia musia odkopávať svoje domy. Doprava v dedine prebieha hlavne pomocou špeciálne upravených motocyklov so širokými pneumatikami. Napriek ťažkým podmienkam sú obyvatelia Šojny mimoriadne pohostinní a hrdí na svoju samozásobiteľskú komunitu. Tajomný labyrint v Karelii. Región Karelia v severnom Rusku ukrýva mnoho tajomstiev, ale jedným z najfascinujúcejších sú kamenné labyrinty. Tieto staroveké konštrukcie možno nájsť v rôznych častiach severnej Európy, najviac ich je práve v Karelii. Aj keď ich presný účel zostáva neznámy, už mnoho rokov priťahujú pozornosť výskumníkov. Kamenné labyrinty sú zložité špirálovité figúry s priemerom od 5 do 30 metrov, zložené z malých kameňov. Väčšina vedcov datuje ich vznik do obdobia po ľadovcoch, približne 3000 rokov pred našim letopočtom. Aj keď ich presný účel je predmetom debát. Niektorí výskumníci naznačujú, že mohli slúžiť náboženským, astronomickým účelom, alebo boli spojené s rybolovom. Labyrint je miesto, ktoré priťahuje turistov z celého Ruska, ktorí chcú vidieť najväčšie kamenné labyrint v Európe. Výskumy ukazujú, že súostrovie bolo osídlené už v staroveku, so stopami ľudskej prítomnosti datovanými až na 7000 rokov pred našim letopočtom. Aj keď tieto labyrinty fascinujú, ich presný účel zostáva záhadou. Sunduk, najstaršie astronomické observatórium. Sunduk, nazývaný Sibírsky Stonehenge, je miesto staršie ako britské stojace kamene a možno ešte tajomnejšie.
skladá sa z 8 nezvyčajných pieskovcových útvarov. Mnoho rokov sa vedci snažili rozlúštiť tajomstvá týchto skriniek. Zistili, že Sunduk je najstaršie známe astronomické observatórium v Ázii, ktoré má približne 16 000 rokov. Starovekí obyvatelia tejto doliny denne pozorovali západy a východy slnka a mesiaca. V Sunduku bola nájdená aj galéria skalného umenia. Niektoré z týchto kresieb pochádzajú z niekoľkých storočí pred našim letopočtom. Ale tajomný biely kôň, nájdený neďaleko prvej skrinky na Čiernej hore, bol vytesaný do skaly a je veľmi dobre zachovaný. Vedci naznačujú, že tento petroglyf vznikol pred 16 000 rokmi v dobe ľadovej, čo potvrdzuje, že táto oblasť bola miestom ľudskej aktivity počas mnohých tisícok rokov. Mystická Votovára. Táto hora nachádzajúca sa v Karelii je obklopená tajomstvom a mystikou. Mnohé staroveké civilizácie verili, že duchy obývajú posvätné miesta, stromy, hory či kamene. Votovára, považovaná za posvätnú pre ľud Sámi, je jedným z najmystickejších miest na svete. Táto enigmatická hora bola aj starovekým pohanským miestom a dodnes priťahuje novopohanov. Karelia, región s historickým významom pre Fínsko, Rusko a Švédsko, ukrýva mnoho archeologických pokladov. Na východnom brehu jazera Onega, druhého najväčšieho jazera v Európe, bolo objavených približne 1200 skalných rytín, datovaných do obdobia 5 až 6 tisíc rokov pred našim letopočtom. Známe ako petroglyfy Onega. Tieto úžasné skalné rytiny boli zámerne vytvorené a zobrazujú neuveriteľné kresby, pripomínajúce praveké kino. No najväčšiu pozornosť priťahuje Votovára svojimi nezvyčajnými balvanmi, známymi ako sejdy, ktoré boli posvätné pre kultúru Sámi. Tieto balvany, hoci vyzerajú ako by boli presne rezané, sú prírodnými útvarmi, ktoré vznikli ústupom ľadovca približne pred 10 000 rokmi. Ľud Sámi považoval tieto balvany za posvätné a veril, že v týchto magických kameňoch bývajú duchy, stĺpilení. Toto je prírodný skalný útvar pozdĺž brehov rieky Lena v ďalekovýchodnej Sibíri. Sú to impozantné útvary s výškou od 150 do 300 metrov. Najväčšie zoskupenie týchto stĺpov sa nachádza medzi dedinami Petrovskoje a Arka v roku 2012. Bol prírodný park Stĺpy Leny zapísaný na zoznam svetového dedičstva UNESCO. Tieto stĺpy sa skladajú z vrstiev vápenca, mramoru, dolomitu a bridlíc z raného až stredného obdobia Kambria, ktoré podliehali zvetrávaniu a vytvorili drsné skalné výbežky. Tieto druhy hornín bežne vznikajú v morských prostrediach. Aj keď sú stĺpy Leny známe a skúmané už mnoho rokov, ich presný pôvod a história stále zostávajú predmetom výskumu a vedeckých diskusí. Niektorí vedci naznačujú, že mohli slúžiť ako miesta náboženského kultu pre staroveké národy obývajúce tento región. Bez ohľadu na presný pôvod formácií a ich históriu však stĺpy Leny zostávajú jedným z najfascinujúcejších a najtajomnejších miest na svete. Kráter Patomský. Známy aj ako kráter Patom, je neobyčajný skalný útvar, nachádzajúci sa v Bodajbe, v Irkutskom regióne v juhovýchodnej Sibíri. Je to veľká kupola zložená z rozbitých blokov vápenca na svahoch vysočiny Patom v oblasti hustej tajgy. Jeho základňa má priemer približne 160 metrov a výška je približne 40 metrov. Vnútri krátera sa nachádza menší kužel s výškou približne 12 metrov. Kráter bol objavený v roku 1949 ruským geológom Vadimom Kolpakovom. Jeho pôvod bol predmetom intenzívneho vedeckého záujmu. Spočiatku niektorí vedci verili, že kráter je stopou veľmi hustého meteoritu, ktorý sa po náraze ponoril pod zem. Výskumy však ukázali, že kráter má vulkanický pôvod. Aj keď bolo navrhnutých mnoho teórií o pôvode krátera, jeho presný pôvod zostáva záhadou. Vajcia dinosaurov. Neobyčajné kamenné útvary pripomínajúce vajcia dinosaurov. Tieto vápencové gule, ktoré boli objavené pred niekoľkými rokmi, sa stali predmetom fascinácie a kontroverzií medzi obyvateľmi a vedcami. Ich vnútro pripomína žltok zo spečenej hliny, čo ešte viac posilňuje presvedčenie o ich pravekom pôvode. Nie všetci sú však o tejto teórii presvedčení.
Experti sa domnievajú, že sú fragmentmi horniny železitej, ktorá sa v okolí Ogradu nachádza vo veľkých ložiskách železa. Obyvatelia okolitých obcí spomínajú, že podobné útvary sa v tomto mieste nachádzali už pred 100 rokmi. Tieto tajomné vajcia sa stali predmetom miestnych legend a príbehov.